Čaute, vítajte späť pri Magic Miracles. V tomto videu si predstavíme balíček hracích kariet Bicycle Ghost. Názov týchto kariet Ghost znamená po anglicky duch a presne tým sú tieto karty inšpirované. Nájdeme tu nejaké prvky mystickosti, strašidelnosti a celé tie karty pôsobia ako si nadprirodzene. Už len keď sa pozrieme na samotnú krabičku, tak vidíme, že je celá čierno-biela, čo tento dojem iba umocňuje. Karty nadizajnovala firma Illusionist a vyrába ich firma, ktorá vyrába všetky bicycle karty. No a existujú dve varianty, biela a čierna. V tomto videu si pozrieme túto bielu verziu. Karty mám už nejakú tú dobu, takže nie sú v úplne 100% stave. Môžete si všimnúť, že sú trocha otrhané rohy a podobne. No samozrejme, keď sú tie karty nové, tak sú úplne nepoškodené. Poďme sa najprv pozrieť v rýchlosti na krabičku. Toto je predná strana kariet. Vidíme, že tu je veľký nápis Bicycle, to je firma, ktorá tie karty vyrába. Tu je vlastne ESO-pikové, takéto pekné upravené a na spodku máme nejaké nápisy Ghost Playing Cards, čo je teda názov tých kariet. Zo spodu sú už tradične nejaké informácie a kontakty. A zaujímavé je, že tento číselný kód je vlastne predpoveď karty Jack of Diamonds, keď si to teda prehodíme na nejakú abecedu, čo je ječko karové, dá sa to využiť napríklad pri kúzlach. Keď sa pozrieme z jednej bočnej strany, máme tu nápis Air Cushion Finish, čo je povrch kariet a že karty sú vyrobené v Amerike. Z druhej strany sú ešte nejaké informačné a kontaktné údaje na výrobcov a z vrchu máme iba takýto nápis Poker a to sú nejaké čísla a symboly. Zadná strana kariet vyzerá takto, je to vlastne teda zadná strana krabičky vyzerá takto a je to rovnaký motív, ako majú karty samotné. Takže takto vyzerá zadný dizajn kariet. Poďme sa len trocha bližšie pozrieť. Je to presne ten istý dizajn, aký majú aj obyčajné bicycle karty, len je celý čierno-biely. Vidíte tu ešte také zaujímavé vlastne okraje, ktoré sú oddelené iba takýmto kvázi tieňom, aby sa tu teda vytvárala nejaká biela línia. A celému tomuto dizajnu dominujú tieto tri kruhy v strede, orámované takýmto obdĺžnikom a nejakí tie anieli, ktorých nájdeme tu v rohoch a tu v strede dvoch na bicykli. Celý dizajn je vlastne zrkadlový, takže je jedno, či tie karty máte tak alebo onak. Keď si kúpite nové karty, tak k ním dostanete ešte dve reklamné karty, kde sú nejaké pekné dizajny, avšak nevyužijete ich nejako reálne pri kúzlach alebo pri iných veciach. Ja ich už nemám, takže vám ich nemám ako ukázať. Máme tu takto dvoch žolíkov. Vlastne obaja vyzerajú tak isto. Je tam nejaká postava, mne osobne pripomína nejakého vodníka alebo nejakú takú zvláštnu postavu. A všimnite si, že jeden nestojí na žiadnej karte a druhý stojí na tú ese krížovom, takže sa to dá využiť nejako zaujímavo ako predpoveď, že jedného zmeníte na druhého a vlastne objaví sa tam táto karta. Ešte keď sa bližšie pozrieme, takto na spodku vidíme latinský citát, ktoré ja mám veľmi rád na kartách. Je tu napísané Mundus vult decipi, čo v preklade znamená svet chce byť klamaný. Nie je to úplne celý citát, neviem, či je to vlastne na spodku dopísaný. Pozerám, nie je. Celý citát ešte pokračuje ergo decipiatur, neviem, či to správne vyslovujem. A to je ešte taký dodatok, teda celý citát potom znie tak, že svet chce byť klamaný, tak ho nechajme byť klamaným. Takže žolíkov si na chvíľku odložíme sem a poďme sa pozrieť na hlavnú kartu balíka. ESO-pikové. Vyzerá takto, presne rovnako ako na tej krabičke. Ale tu máme ešte nejaký extra ornament k nemu a v pozadí vidíme taký veľký kruh. Celé ESO vyzerá vážne nádherne. Máme tu veľa detailov a keď si ho otočíme na ruby a lepšie sa pozrieme na tento dizajn, ktorý je vnútri, tak si môžete všimnúť, že tu je vlastne hlava hada, ktorá je vlastne otvorená a celý ten had sa takto prepletá cez to ESO. Tieto čierne hrubé čiary je vlastne telo hada. Okolo nich sú potom ešte nejaké ornamenty, tak, a tu hore ešte nejaká stuha, ktorá vytvára teda spodok tohto symbolu. Zvyšné karty sú úplne normálne, v tom teda, že ako sú nadizajnované, ale hneď si môžete všimnúť, že je to niečo zvláštne. Vždy keď máme nejakú červenú kartu, teda srdcovú alebo karovú, tak farebné ostali iba tieto symboly v rohu a celá karta je daná do čiernej farby. Takisto tieto obrázkové karty stratili všetky farby, všetku tú žltú, modrú, ktorú tam mali a sú takéto čierno-biele a celé to pôsobí tak ako si teda mysteriózne. ESA, ako vidíte, sú takéto normálne, iba to hlavné ESO-pikové je upravené a takto vám len v krátkosti prebehnem ten balík, že ako vyzerá, aby ste vedeli, čo od toho čakať. Myslím si, že tento balík sa autorom fakt podaril.
Je to nádherný dizajn, ktorý je vlastne jednoduchý, len tým, že zmenili celý bicycle design do čierno-bielých farieb a ponechali tam teda nejaké tie mystické detaily, myslím akurát tú červenú, že je vlastne tiež čierna, a takisto to SO pikové je jedno z najkrajších S, aké som kedy videl na kartách. Ak sa vám tento balík páči a chceli by ste si ho pridať do svojej zbierky, čo by ste určite mali, tak odkaz, kde tieto karty môžete kúpiť, nájdete v popise videa. To by bolo k tejto recenzii všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať palec nahor a dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tomto balíku myslíte vy, či sa vám páči alebo nepáči, respektíve či ho máte. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.